Druhý májový útorok v Žiari nad Hronom na mestskom futbalovom štadióne odohrali priateľský zápas reprezentačné družstva 15 Slovenska a Walesu. Zápas začali lepšie 15 z Walesu, keď už v 11. minúte krásnou prihrávkou Joshua Edwards uvoľnil nabiehajúcemu Leventovi Gandagenovi, ktorý sa zbavil Slováka Samuela Urgelu a nezadržateľne skoroval cez dvoch dobiehajúcich obrancov. Dominik Žurek v slovenskej bráne nemal šancu. 17. minúta priniesla šťastie domácemu týmu, keď rohový kop rozohral Samuel Urgela a hlava Adama Červenia znamenala vyrovnanie. 1-1. Takýto stav zotrval aj po polčasovom odpískaní hlavného rozhodcu Matúša Gregorca. Víťazný gól padol už v 49. minúte, keď Ethan Vaughan centroval do pokutového územia na hlavu Leventa Gandagena a jeho hlavičku brankár Dominik Žurek vyrazil pred Joshua Edwardsa, ktorý sa nemýlil a skóroval. 1-2, čo sa nakoniec ukázalo ako gól víťazný. Ako hodnotíte dnešný výkon vašich zverencov? Nadšený, bojovný, statočný, žiaľ neúspešný. Áno, na výsledku sa podpísalo našich nesmelých 15 minút úvodu prvého polčasu, kedy sme ešte asi pod vplyvom posledných troch prehier boli zaskočení a bojácni. Dostali sme gól, ale myslím si, že následné minúty ukázali, že toto družstvo má svoj potenciál, vedia hrať futbal, len musíme byť smelší. Ako sa ti hralo na domácom ihrisku? Tak mne sa hralo určite super, keď som ešte v minulom roku v lete sa aj to odchádzal a mohol som prísť zase na toto ihrisko. Bola to podpora a hralo sa o mnoho lepšie, keďže hral som ešte aj na domácom ihrisku. Hralo sa mi dobre, len škoda, že mi tie šance nepremenili. Celkom dobre, len bolo dosť mokro. Ako hodnotíte súpera? No, super, predvedol kvalitný výkon. Myslím si, že všetky družstva z Britských ostrovov vedia hrať futbal, sú dostatočne dôrazní, dobrí na lopte, ukázali to tu a hlavne boli efektívni. Boli trikrát za celý zápas našej 16-ke, dali dva góly a to je typické pre futbalistov z ostrovov. Tak super bol, kvalitný, ale tak podľa mňa sme boli lepší a mohli sme vyhrať kľudne. Boli na tom fyzicky asi lepšie, ale tak mohli sme vyhrať. Myslím si, že prvý polčas hrali dobre, ale potom to odkopovali a chceli sa ubrániť. Kvalitný super a hral sa vo vysokom tempe. A čo ten pokus v 60. minúte? Tak mrzí ma, že som už nedal gól, ale tak nevadí, príde na budúce, dúfam. Zo Žiarského štadiónu pre Stredoslovenskú televíziu Nina Briadková.